Prechod z 2D softvéru na 3D softvér podľa môjho názoru nie je moc obťažný, skôr pre konštruktéra, ktorý vytvára nejaké produkty, je to aj jednoduchšie, lebo už vidí pred sebou aj ten celý model, tú celú zostavu pospájanú dokopy z jednotlivých dielcov, pokiaľ v 2D softvéru to musel mať oveľa väčšiu predstavivosť ako v 3D. My ako Metal Design patríme do skupiny AE Group. Je to katalógová firma, ktorá predáva svoje výrobky po celom svete a my sme im dodávateľom plechových výrobkov. Firma Metal Design vyrába kovový nábytok, kancelárske skrine, registračné skrine, šatníky, regálové systémy, školské skrinky, skladové skrinky a tak ďalej. Pre podklady pre výrobu používame výhradne Inventor a pre správu dát používame nadstavby Inventoru Vault a ProductStream, následne napojené na informačný systém. Výroba fyzického prototypu trvá v našich pomeroch zhruba 3-4 dní, začatím vykresľovania, vysekávania a ohnutia, pozvárania tých jednotlivých dielcov až po finálnu montáž. Keď to porovnám s virtuálnym prototypom, tak to môže byť za jeden deň, za 1,5 dňa hotové a poslané zákazníkovi. Pomocou tohto softvéru sme začali vyrábať radovo väčšie množstva výrobkov a vedeli sme reagovať na oveľa viacej požiadaviek. Počet vyrábaných prototypov klesol podľa môjho názoru o 50%. Veľmi veľa modifikácií jednotlivých výrobkov, ktoré robíme, sa už vôbec nerobia prototypy, už sa robia len modifikácie v Inventore a úplne bez problémov ich púšťame do výroby. Jedna z najväčších výhod modulu plechárina v Inventore je, že ten modul už samostatne vypočítava rozvinutý tvar tých jednotlivých nakreslených plechov, že ten konštruktér nemusí rozmýšľať nad tým, aké sú skrátenia moduly tých jednotlivých plechov. Naše dáta, čo vlastne konštruktéri dávajú do systému, sú prístupné technológom a programátorom, ktorí vlastne tieto dáta a výkresy využívajú na ďalšie výkony, a takisto plánovačom a majstrom vo výrobe. S Vaultom pracujú aj konštruktéri, aj technológovia. My máme veľa výrobkov, ktoré sa skladajú ešte z ďalších rôznych ďalších dielcov. A tieto dielce sú navzájom používané alebo použiteľné v ďalších výrobkoch. Takže aby niekto nemusel vyrábať zase ten istý dielec znova, tak sa pozrie do databázy Vaultu a vidí, že takýto dielec už je hotový alebo jednoducho je niečo podobné, tak si to zobere a použije v tom jeho projekte alebo to skopíruje a urobí si z toho veľmi rýchlo ten jeho požadovaný dielec. Doteraz sme mávali niektoré výrobky zdvojnásobené, že niektoré artikle sa nám zopakovávali. Začatím používania Vaultu sme toto obmedzili na 0, lebo jednoducho dané artiklové číslo Vault spozná a nepustí zaregistrovať ešte jeden ďalší artikel s tým istým číslom alebo s tým istým názvom. So softvérom Inventor analyzujeme napríklad kolízne stavy pri viac modulových zostavách. Takisto vypočítavame ťažiska jednotlivých dielcov alebo jednotlivých produktov kvôli ďalším technológiám. Ja by som po 8 rokoch používania Inventoru doporučil tým konštruktérom, ktorí ešte stále používajú 2D, aby sa nemali zmeniť to prostredie, aby kľudne vyskúšali to 3D kreslenie a uvidia po mesiaci, že je to oveľa lepšie, oveľa rýchlejšie, oveľa jednoduchšie. Dá sa na to spoľahnúť.